Ahojte, pani šikovia, veľmi vás milujeme. Čím chceš byť, keď vyrastieš? Herec. To môj sen, aby som ostal herec. A treba ti s tým nejako pomôcť? Áno. No čo ti treba? Mne? To všetko. Jak natáčate? Na čo natáčate? Na mobil. Takže na mobil natáčate všetky toto videá na mobil. Na mobil. Pochádzam zo Zdrenova. Fascinuje ma byť hercom. Čož, to je dobré. Robia krásne veľmi filmy, horory, telenovely a také vtipné komédie. Ja im vás fandím. Svoje filmy natáčajú na jeden mobil, potom ich postrihajú a v ten istý večer sú na internete. Bude dobrý herec. Hej, Hej? to náš kolega. Aj ten náš kolega. Dobre. Je to až neuveriteľné, že títo mladí ľudia dokážu osloviť mesačne 100 000 ľudí po celom svete a to všetko dokázali s obyčajným mobilom a YouTubeom. Predstavte si, čo by dokázali, keby mali skutočnú techniku a skutočnú techniku. Kamal. Kamav. Tehel. Tehel. Lačo. Lačo. Hercus. Hercos. Kamav. Tehel. Lačo. Hercos. Chcem byť dobrý herec.